Ono pod tým pojmom pracovná integrácia chápeme proces zapájania osôb, ktoré sú nejakým spôsobom znevýhodnené na tom trhu práce, do toho pracovného procesu alebo do ekonomického života spoločnosti. Ide o takú podporu, začleňovanie tých osôb, ktoré čelia rôznym prekážkam, či už pri získaní toho zamestnania alebo pri udržaní zamestnania, že môžu to byť zdravotne znevýhodnené osoby, osoby, ktoré boli dlhodobo nezamestnané, neaktívne, čiže nemajú nejaké pracovné návyky a zručnosti a podobne, ale môžu to byť aj osoby, ktoré napríklad čelia diskriminácii. Poznáme dva modely pracovnej integrácie. Prvým z tých modelov je permanentný model pracovnej integrácie, ktorý je viac určený pre tie zdravotne znevýhodnené osoby. V rámci tohto modelu ten sociálny podnikateľ, ten zamestnávateľ nerieši s tým zamestnancom len ako keby tú integráciu na ten pracovný trh, ale rieši aj iné aspekty života toho konkrétneho zamestnanca. Napríklad s ním rieši otázku bývania, sociálne začlenenie a podobne. V rámci tohto modelu býva okolo toho zamestnanca ako keby vytvorené také chránené miesto, taký bezpečný priestor, v rámci ktorého sa on môže realizovať. Na druhej strane je potom ten prechodný model pracovnej integrácie a ten je skôr taký dynamickejší, je určený skôr pre tie osoby, ktoré majú možno dočasné nejaké to znevýhodnenie. Často sú to napríklad tie dlhodobo nezamestnané osoby, ktoré naozaj vypadli z toho systému, nemajú tie pracovné návyky a zručnosti. Cieľom tohto druhého modelu je potom ako keby po určitom čase v tom sociálnom podniku umiestniť tohto zamestnanca na otvorený trh práce, to znamená vlastne mimo toho podporovaného pracovného miesta, mimo sociálneho podniku alebo mimo chránenej dielne. A preto aj zamestnávateľia v rámci tohto modelu často pristupujú aj k tomu, že s tým zamestnancom napríklad chystajú životopis alebo ho pripravujú na pracovný pohovor. V niektorých prípadoch napríklad môžu títo zamestnávateľia aj komunikovať s nejakými inými zamestnávateľmi na úrade práce, môžu zamestnancov odporúčať a podobne. Ono, čo sa týka vlastne týchto modelov, ten sociálny podnik môže využívať aj kombináciu tých modelov. Vždy to záleží podľa toho, akých znevýhodnených zamestnancov zamestnáva, aké sú ich potreby a ciele. Táto téma pracovnej integrácie je téma, ktorej sa hlbšie venujeme v rámci projektu Inštitút sociálnej ekonomiky 2. A je to práve kvôli tomu, ako som aj spomínala na začiatku, že takmer 97% tých sociálnych podnikov sú práve integračnými sociálnymi podnikmi a ich cieľom je práve to zapájanie znevýhodnených a zraniteľných osôb na trh práce.